Pálo, poslal som to. A kde to? A pomaly, počkaj. A pomaly. Kde to horí? Stoj pošla na ho. Dávaj ešte. Ja to vložím ten parku, ty kokos. Pálo, poslal som to. Počkaj. A pomaly. Stačilo by. Všetko sa mi vybe fonetika. Vybe. Kúcel mi odpadol. Počul som, taký drum bass tam bola jak trumpeta a Jože Tichý v aute. Chalante, jak Trumpejs. Kto vie, čo teraz to by fajčil? Kvoru. Nie. Čo? Chúpiť medzi dvo? Tu ja skôr skôru a potom som... Tuto som mal... Lienku! To má on fajči! Iza bol, tak tu som to vliekli, no a som to dokotal, Lienku správne. Ja som Lienku fajčil. Fajčil. Ty čo mu povedali fajčil? Bebe, jebnute ráno. Bebe, ty byl. Čo by ty si Jejo, ahoj. Máme fakíra. A on sa vie hejba. Bebe dobrý drambe. Ja som fajný Lienku. Tu chlpa tu husenicu sa fajčil. Tam má práve dneska. Daj mi pokoj. Nevládci tam robili, potom sa stahovali, ja som prišiel a vyfajčili. To vidíš človeka. Šimpanzi, kakak. Vlky fajčia. Nežerú, ale fajčia. Tento strom by fajčil, si to pekný dron. To by urob figúry, vyzleď sa nejak na pozíciu. Daj pusu do toho. Ja. Dávaj to mi, normálne takto. Nie, taký fajčený to je zase. Som dal pusu stromu. Co by furt ťa sníma kamera? Si sníma? Na piče. Ježišmarja, ja som fajčen. Čakám na občas. Ty budeš nahrať 2? Čo? Ne, môj deň. Ja pôjdem s tým. Ty kokos, hoši, 10 torák. Dívaj sa, aký 10 torák sú. Poď sa pozrieť, tu ma, poď to natočiť. 10 torák sú. To boli sobie robiť.